Lipky si, díky. Já nevím, co se do toho prele. Do svoje váhu. Já jsem bol dohodnutý s Mišom vlastně, že nech Peťa vyčerpá, ale Peťo, keď je s Táňou, tak to sa nedá oddeliť. Koľko môže váži ona? 90, Miša? Ona je nízka. Koľko nejakú váhu budem tlačiť, alebo ťa hovíš? My sme robili, oni si sedeli. My sa máme ako na to dívať? Nejakú silu má. Vytrvalosť prdeli. To je nejaká strašná žena. Dobre. To ustojím. My sme pripravení ísť. Hej. No jasné, a ja? Môže bojový pokrik? Náme. Jak to dúval, však keď budem zbalená s kufrem, jak mám aj pokrik? Á, už to, už to. Čakaj, bo už nikdy. Uvidíš, že mi niekšie zoberie mňa. Nepôjde po taktike, že by si zobral Ibyho, že je slabší, nebo zoberie mňa. Nevieš isté. Hej. Ale mne to čo? Nevadí. Mne to vadí. Určite je ohľadovazený z každý znak. Rád tam je napríklad miesto, že si zoberie toho chlapa. Keďže Dominik sa netajal o tým, že pre neho je duel cez silu, silové disciplíny, ale je tam zase len sila. A keď si zoberie ženu do duelu, tak tú silu tam nemá vôbec. Tak musí si on porozmýšľať, ktorou cestou pôjde. Kovačovci, ano, konečne idete robiť. Lebo ja ťa pozorujem, ja ťa musím pozorovať tento týždeň. Pozoruj, pozoruj. Uvedom si to. Vodne v noci. Koľko strašne sa tam zašívajú. No. Tí dvaja, však oni tam včera odišli a dneska tam sú furt. Čo to nás chval? Čisto zašíváren. Šetri sa. Nepomôže mu to. Nie, ja ho tam Dominik mi príde v tomto veľmi sebavedomý a naozaj sa do toho duelu hrnie všetkými desiatimi a viem presne, koho bude mať za supera, pretože na nikoho iného si to nebrúsi zuby, iba na Peťa.